Tak vítám tady Tomáše Eichlera z Vídně, už jsme natočili první díl, teďkon máme druhý. A nestihli jsme v tom druhém díle, nebo v tom prvním díle jsme skončili, jak se připravovat na spánek, když jsou ty vysoké teploty přes den, ale když Tomáš někdo bude poslouchat v zimě, druhý díl, tak poraď taky, jak se připravit na spánek, až bude zima, až nebudou takováhle vedra. Co sprcha? Taky teplou nebo v obráceně zase studenou? Keď zhodnotím tú aktuálnu situáciu, tak mám pocit, že keď začne byť horúco, každý ochladne. A tak teda doslova to naše telo má mechanizmy na ohrievanie sa alebo ochladzovanie sa. Tak napríklad, keď si dám v zime studenú sprchu, tak moje telo sa chce ohrievať. Čiže aj toto sa dá využiť, takéto nejaké veci. A potom samozrejme spať nejak zakrytý. Čo sa týka tej spánkovej hygieny, tak tam je veľmi dôležité, aby sme spali v bezpečnom prostredí. Tá miestnosť by mala byť vyvetraná, primeranej teploty. Vždy platí, že ten mierny pokles teploty tela je dobrý signál na spánok. A v zime, keď akože nejako veľmi, veľmi kúrime, tak ten vzduch je jednak aj suchý, ale aj veľmi horúci. Nemusí to byť pre ten spánok vhodné. Takže dodal by si k tomu ještě něco? Možná v tom prvním díle jsme mluvili o teplotě v místnosti, že bychom měli vlastně, aby se někdo neupínal k tomu, že v ložnici musí být 18 stupňů. Protože jak to chceš v létě udělat, že jo? Teďkon je léto a jak máš docílit 18 stupňů bez klimatizace, když venku je 22. To znamená, že nejde o to absolutní číslo, ale jde o ten rozdíl. Stejně jako potřebujeme rozdíl mezi světlem ve dne a tmě v noci, respektive řízené tmě, protože i měsíc občas v noci svítí, tak potřebujeme jenom ten velký rozdíl mezi teplotou. Stačí ten rozdíl, aby bol 3 stupne, že v noci by malo byť o 3 stupne menej ako cez deň. A aj tým, že napríklad vyjdem z teplej sprchy a náhle mi klesne tá teplota, tak aj to je veľmi veľký signál na zaspatie. Ale aj počas noci klesá tá teplota tela, čo sa môže stať aj v zime. Takže je dobré spať pod nejakou prikrývkou, lebo nás to tiež môže vyrušiť potom, keď spíme. Když se potřebujeme připravovat vlastně na celý den, respektive celý den se připravujeme na kvalitní spánek, tak jak si můžeme meditací třeba spánek zlepšit? Že vlastne vedecky dokázané, že meditácia zlepšuje všetky fázy spánku a meditácia nikdy nenahradí spánok a ona je veľmi dôležitá, pretože my nebudeme stáť potom tomu mozgu v ceste a to mentálne ticho dopomôže k tomu, že to podporuje aj neurogenézu, vznik nových mozgových buniek, tiež to podporuje prepájanie tých centier dôležitých pre pozornosť. Takisto to vie znížiť stres, takisto to zníži zápaly, podporí to imunitu. Takže toto všetko nám všeobecne pomôže. A ukazuje sa, že ľudia, ktorí meditujú, že tým sa aj pomalšie skracujú teloméry. Teloméry sú konce chromozómov. A oni tým, že sa skracujú, tak my starneme. A ono je to obrana proti rakovine, lebo rakovinové bunky by sa vedeli deliť do nekonečna. A my vlastne čím viac máme stresu, tým rýchlejšie sa oni skracujú, tým vlastne aj predčasne môžeme starnúť. A toto sa dá napríklad odmerať aj na vzorkách z krvi, lebo v krvi biele krvinky majú jadro, tie majú DNA. A tie konce chromozómov na DNA bielých krviniek sú taký približný ukazovateľ, že aký je tam oxidačný stres. A ide o to, že my sme nejako vyrastali v tom prostredí, kde nás všetci učili, že stále treba stimulovať mozog, stále ho treba trénovať. Čím viac, tým lepšie. Máme strašne veľa notifikácií, naša pozornosť je bombardovaná. A ide o to, že myšlienky ako také nie sú zlé, ale keď je ich priveľa a sú nekontrolované a sú obsesívne, tak to môže viesť k úzkosti alebo až k depresii, k vyhoreniu, potom sme takí odpálení. A to striedanie myslenia a nemyslenia je podobné ako striedanie spánku a bdenia.
A vlastne sa ukazuje, že to mentálne ticho má fyzicky merateľné benefity. A je dosť možné, že mnohé tie účinky meditácie možno účinkujú cez ten zlepšený spánok. A ešte sa ukázalo, že aj čo sa týka takého nejakého kritického myslenia alebo orientácií sa vo svete, keď viem venovať niečomu pozornosť alebo viem prijať realitu, tak v nej aj viem lepšie fungovať, lebo keď odmietam realitu, tak v nej väčšinou fungovať neviem. A tá meditácia vám pomôže vedieť veci vidieť také, aké sú a nie také, aké ich chcem vidieť, lebo potom nefungujem v realite. Takže čím lepšie fungujem v realite, tým kvalitnejší život môžem mať. Som ťažšie oklamateľný. Takže ono sa to prelína potom aj v tých viacerých iných oblastiach. A to naše telo je veľmi múdre. Ono sa nám aj psychosomaticky snaží naznačiť niektoré tie témy, len my ho nepočúvame alebo žijeme v dobe potláčania, že potláčame všetko. A myslím si, že sme na to dosť doplatili. Ale našťastie žijeme v takej dobe, že už mnohí terapeuti vedia, čo rôzne tieto signály znamenajú a dajú sa adekvátne adresovať. Takže ten mozog je, alebo aj rôzne myšlienky, ktoré máme, kam sa nám uberá pozornosť, alebo čo sa nám vynára vo snoch. To ukazuje presne, ako ten mozog robí spojenia, čo sú veľmi užitočné informácie a s tým sa dá potom ďalej narábať. Ale nie sme iba mozog na paličke, že to nie je proste, že mozog a nervový systém, ale je to úplne celé telo. A aj ten spánok ovplyvňuje génovú expresiu alebo tú génovú aktivitu v úplne celom tele. Takže takto sa to krásne dá zjednotiť a rôzne témy, ktoré sú v našom živote buď problémové alebo dobré, sa prejavujú cez ten nervový systém v úplne celom tele a potom sa aj cez to telo dajú spracovať. A teď jsme mluvili o meditaci ve dne, to znamená příprava na spánek, ale některý lidi řeknou, a já nemůžu usnout, protože se mi honí myšlenky, a ty si v jednom rozhovoru říkal, že si máš na pečeň, to znamená tady na ty bučky vzadu přiložit nějaký chladnou zeleninu, klidně z mrazničky jenom, přes látku, aby ti to tolik nestudilo, protože dojde ke stresu vlastně a to tělo přestane myslet na... To skôr funguje takto, že meditácia, mentálne ticho alebo nemyslenie znamená, že som v prítomnosti a keď máme myšlienky, tak sú to väčšinou myšlienky buď na minulosť alebo na budúcnosť. A keď niekto nevie zaspať, lebo mu veľmi šrotuje hlava, že je proste prestimulovaný v hlave, taký rozhorúčený, to znamená veľa plánuje, veľa sa obáva, čo bude zajtra, myslí proste na budúcnosť, tak sú také rôzne meditačné techniky, ktoré sú aj mentálne, aj nementálne. A tie nementálne sa jednoduchšie praktizujú. Čiže keď je niekto taký rozhorúčený, prestimulovaný, nemal by jesť štiplavé jedlá, môže si priložiť na pečeň studený obklad. Pečeň máme tuto pod pravým rebrom, takže si môžete dať fľašu od šampóna do mrazničky, alebo proste ten cold pack, alebo ten studený horúci gel, proste zmraziť a cez nejaký textil, aby ste zase nemali omrzliny, si to priložiť. To môžete aj na posteli a uvidíte, že či tie myšlienky spomalujú. Tiež sa môžete naučiť rôzne mentálne techniky, ako tam proste získať medzery medzi tými myšlienkami, to je to mentálne ticho. Ale na rozdiel od toho, že keď je niekto zase opačný typ, že sa trápi pre minulosť alebo stále sa mu tá minulosť vracia alebo je taký ubitý, letargický, to zase treba zohriať. Napríklad si môžete dať teplý kúpel so solou alebo dať si do lavora s vodou teplú slanú vodu a tak sedieť a nechať tam tie nohy vypotiť. Protože to nemôžeš nikam odejít. Áno, čo môžeš robiť? Vtedy nič nemôžeš robiť. Takže, alebo keď máte aj nejaký impuls, proste keď niekto je napríklad závislý na strese alebo na niečom, proste cíti impuls niečo, napríklad vypiť si, zapáliť si alebo čokoľvek, tak tá naša slobodná vôľa nám poskytuje ešte nejaký čas ten impuls proste nahradiť niečím iným. Tak napríklad to, že si idem zapáliť, môžem nahradiť tým lavorom alebo tým studeným obkladom alebo proste niečím.
A časom sa ten mozog vytrénuje tak, že tieto pomôcky už nebude potrebovať. Potom si už na povel viete zapnúť a vypnúť to mentálne ticho. Len to sa veľmi ťažko vysvetľuje, keď si to nevieme ešte predstaviť. Takže ono to vyzerá ako zimomriavky z hudby, ktoré cítim na nejakom koncerte alebo v prírode. A tieto pomôcky tomu vedia dopomôcť navodiť si to. Ale meditácia môže nastať pri rôznych aktivitách, pri rôznych činnostiach, len sa to naučte rozoznať, že je to proste stav nemyslenia, medzier medzi myšlienkami, ktoré má aj fyzické prejavy, že to proste cítim. Aj sa dá odmerať, že naozaj klesne teplota na koži hlavy, na dlaniach, čo cítim ako zimomriavky. A tie merateľné účinky sú, že ľudia, ktorí meditujú aspoň 10 rokov, majú oveľa viac sivej kôry mozgovej, takže majú viacej mozgových buniek. Takisto sa im pomalšie skracujú teloméry. Keď robili experimenty, že ako vnímajú bolesť, tak keď napríklad povedali ľuďom, ktorí meditovali alebo nemeditovali, že ich pichnú ihlou, tak tí, ktorí nemeditovali, cítili tú bolesť ešte predtým, ako prišla tá ihla. Potom, keď ich tá ihla pichla, tak ich to samozrejme bolelo. A keď tá ihla odišla, tak tiež ich to ešte bolelo nejaký čas. Ale tí, čo už dlho meditovali, keď im povedali to isté, tak necítili nič. Keď ich pichla tá ihla, keď tam tá ihla naozaj mala byť, tak cítili tú bolesť oveľa viac. A keď tá ihla odišla, už tam tú bolesť necítili. Čiže naozaj to vnímali také, aké to je. A napríklad aj toto je krásny experimentálny dôkaz, že ako to môže ovplyvniť naše vnímanie a naše zdravie. Takže ja si myslím, že nám to pomôže prijať realitu, fungovať v realite a potom budete aj lepšiu vedu robiť. Lebo keď aj vedec nevie prijať niečo, čo protirečí jeho hypotéze, to nebude dobrá veda. Ale keď viem proste prijať veci také, aké sú, prídu nejaké iné dôkazy a viem ich zvážiť a viem zmeniť názor, čo dosť bolí a je to ťažké, ale je to veľmi potrebné, tak tedy budete robiť aj lepšiu vedu alebo aj žiť lepší život. Protože přijmout jenom tu změnu v tom paradigmatu, kterou jsme si tady, to je pořád o světle. Jo? A většina lidí si myslí, že světlo se používá proto, aby jsme lépe viděli. Jenže neobrazové systémy byly popsané u člověka až v roce 2003 a my musíme, jako máme meditaci a nemeditaci, to znamená myšlení a nemyšlení, tak my musíme střídat i světlo a tmu, která je světlo pro člověka dobrá ve dne a tma v noci. A když se dobře připravíme světlem ve dne, případně podpoříme meditací, nemyšlením v průběhu dne, tak se nám bude dobře lépe spát, ale nemůžeme si myslet, že když bude někdo skvěle meditovat, že může potom svítit bílým světlem a že se ho to nedotkne. Protože ten nejhlavnější Zeitgeber u člověka je světlo a to vlastně nám určuje, v jakém čase je vlastně náš cirkadiální rytmus, ale i když přestimulujeme mozek nejenom světlem, ale třeba nějakýma drogama, tak co se v tom mozku děje? Keď je nejaká mozgová bunka príliš aktívna, tak tam vzniká veľa voľných radikálov. Vlastne každá jedna aktivita trošku poškodzuje tú bunku. Lenže keď je to proste prehnaný stimul, proste užívanie nejakých látok alebo aj obsesívne myslenie, ale skôr tie drogy, tak tou veľmi vysokou aktivitou tej bunky sa vytvorí toľko voľných radikálov, že to proste láme DNA a proste tieto voľné radikály sú v podstate prooxidanty, že to sú molekuly, ktorým chýba elektrón a kradnú si tie elektróny od niekadiaľ inokadiaľ, ale to, že okamžite idú, takže je to ako elektrónová búrka, ktorá sa preženie cez tú bunku a zabije ju. Takže aj čo môžeme konzumovať, alebo aj napríklad aj ten melatonín je ako antioxidant, ale nie je to jediný antioxidant, tak antioxidanty vlastne neutralizujú voľné radikály. Tým, že je to ako voľný radikál, ktorý sa zrazí s voľným radikálom, tak sa to zneutralizuje. Takže to je jedna vec, ale presne, že tak ako keď si dám, ja neviem, kokain, tak mi to odpálí bunky, ktoré majú dopamínové receptory a potom už nevnímam potešenie z ničoho. Už potrebujem stále len silnejšie dávky.
lebo nič ma už neteší. Takže takto to môže trvalo poškodiť mozog. A to je krásna ilustrácia toho, že dobre, tie drogy sú extrémny prípad, ale keď proste viem striedať to myslenie, nemyslenie, spánok a bdenie, aktivitu a neaktivitu, tak viem im dať viac tých signálov, na ktoré sú zvyknuté. A tiež sa ukázalo, že napríklad pri tej správnej životospráve, pohybe, výžive, pri tom spánku a mentálnom tichu sa tvorí viac takého mozgového hnojiva, ktoré sa volá Brain Derived Neurotropic Factor, BDNF. Takže aj to zrejme podporuje tú neurogenézu, lebo sa volá kedy myslelo, že sa nám vyvinie mozog a už to ide len dole vodou vekom, že už sa mozog len stvrkáva, ale mozog je veľmi plastický, nástroj na prežitie. Tak ste si možno všimli, že keď niekto oslepne, tak sa mu zlepšia iné zmysly, alebo že ten mozog sa inak prepojí. Že jednak je tam aj tá migrácia tých nových buniek alebo tých ich výbežkov, ale nové bunky sa neustále rodia v tom mozgu. A práve ten spánok a mentálne ticho ich v tom podporujú. A mozog sa dá prepojiť aj inak. Takže akože to príslovie fire together, wire together, že tie mozgové bunky čo najviac spolu pália, tak tam aj zhrubnú tie spojenia a sú silnejšie, aj sa tam vytvoria tie spomienky. Tak napríklad keď stále obsesívne na niečo myslím, tak tiež sa mi tam vytvoria silnú tie spoje. A to sa dá aj prepísať, to sa dá aj inak prepojiť. Takže keď s tým budete pracovať, ono to bude mať fyzické prejavy. Tak to funguje aj traumaterapia, že trauma ako nejaká zaseknutá emócia, sa mi stále vracajú nejaké flashbacky, mozog to nevie ovládať, ale tou traumaterapiou sa dá prepísať scenár toho filmu, ktorý mi beží v hlave. A tú skutočnú spomienku potom už vie mozog zaškatulkovať a neriešiť ju. A prejavuje sa to aj na fyzickej úrovni. Takže aj takto sa s tým dá narábať. Že my nie sme ako stroj, že nalejem do ňoho olej a benzín a proste ide to. Ale ide aj o to, že ako to požujem, v akom čase to je, alebo aj tá psychika má na to vplyv. A je super, že máme dneska rôzne vyšetrenia, ktoré keď ukážu, že dobré, nie je problém na fyzickej úrovni, tak môže byť problém aj na úrovni fyzickej a emočnej. A aj mnohé terapie fungujú na tom princípe, že keď človek zle spí a nemá kapacitu vôbec fungovať ani si nič zapamätať, tak keď sa podporí ten spánok, tak aj to vie vyliečiť človeka. A ukazuje sa, že 90% pacientov s duševnými chorobami má problém so spánkom a aj jedno, aj druhé môže byť pravda, že taká nejaká psychická porucha alebo psychické problémy môžu zhoršiť spánok, ale aj zhoršený spánok môže výrazne zhoršiť psychiku. Čiže aj jedno, aj druhé platí. A ještě ta elektronová bouře, to mě zajímá hodně, protože vlastně světlo, je to pořád o světle, tak světlo, jsme říkali vždycky hodně světla venku, ty naši předkové byli hodně vlastně na slunci, ale oni nebyli přímo na slunci, že by se někde opalovali, ale byli venku, nebyli pod střechou. Ale poslední výzkumy ukazují, že vlastně slunce, které nám sem posílá elektrony, teda fotony, tak ty fotony, když dopadnou na sítnici oka, tak na sítnici oka jsou taky samozřejmě kyslíkové molekuly a ten kyslík je složený ze 2 atomů kyslíku, protože jenom O má vlastně jenom 6 valenčních elektronů a proto se spojí na O2, aby si vzájemně sdíleli 2 valenční elektrony, aby jich vlastně každý měl 8, ale když přijde energie, která je pod řekněme 450 nanometrů nebo ještě pořád 455 je někde ta hranice, tak ona vytváří, když to dopadne na tu sítnici, tak se tam vytváří více než 2,3 elektronvoltu a to je energie, která může ten valenční elektron u toho atomu kyslíku vypinknout a vlastně z toho se vytvoří ten volný radikál. Že jo? A já jsem si vždycky myslel, nevím, možná, že vy to víte, ale já jsem si to myslel, že volné radikály se tam v průběhu dne vytvářejí a vlastně si to sedá jako prach na stůl. A že jednou večer třeba tam přijdou nějaké antioxidanty a tím se to vybalancuje a vlastně se to jako setře z toho stolu a je to uklizené.
Jenže ta elektronová bouře tam zuří pořád, to je i ve voku, to není jenom v mozku, to je i ve voku a v podstatě ve chvíli, když tam přichází krátké vlnové délky, které tam vytváří obrovské množství volných radikálů, kyslíkových, ale i jiných, tak oni si ty volné radikály chtějí okamžitě doplnit ten valenční elektron a oni si ho doplní z čehokoliv, co je nejblíž. To znamená, to může být z pláště buňky, ale taky z DNA. Nebo co to dělá s tím DNA? To rozlamuje? Nebo co udělá volný radikál s DNA? Keď to UV žiarenie s tou vysokou energiou vyrazí ten elektrón z nejakej molekuly, tak ono si to zoberie okamžite elektrón zo susednej molekuly, kdekoľvek. Čiže jedna vec je, že ako žiarenie s vysokou energiou vyráža ten elektrón a druhá vec je, že mozgová aktivita alebo aktivita tej bunky, lebo napríklad aj v mitochondriách sa tvorí veľa voľných radikálov, že čím viac je tá bunka aktívna, tým to je preto, že tie mitochondrie sú aktívnejšie. Čiže či už tie voľné radikály vzniknú v mitochondriách alebo proste s tým, že slnko vyrazí ten elektrón z kyslíka, tak tie antioxidanty sú tam vždy. My vieme zvýšiť ich tvorbu, alebo aj keď proste z toho, čo konzumujeme, jasné, že mnohé živiny sú ako antioxidanty. Aj naše telo napríklad produkuje oxid dusnatý, NO, to je najsilnejší antioxidant, ale on má životnosť len pár milisekúnd, že on sa okamžite zrazí, s nimi zneutralizuje ich. Podobne funguje melatonín, akurát melatonín je slabší. A preto by sme sa mali snažiť, aby sa kontinuálne tie antioxidanty tam nachádzali. Oni to okamžite riešia. A potom, čo sú tie, on sa to volá ROS, ako Reactive Oxygen Species, tie reaktívne formy kyslíka, tak oni dokážu lámať DNA. Že potom aj bunka má také nejaké reparačné mechanizmy, že vie vystrihnúť tie poškodené časti alebo vie zlepiť tie dvojvláknové zlomy. Takže sú akože rôzne, no sa to volá ako DNA damage response. Sú proste rôzne mechanizmy opravy tej DNA a ak zlyhajú, tak bunka má ešte takú záchrannú brzdu, že apoptóza, že programovaná bunková smrť. Ale ani to sa vždy nepodarí. Niekedy to môže viesť až k nekróze. A nekróza je vlastne taká chaotická smrť, rozpadávajúca bunka, ktorá zaplaví proste zvyšok. Tá apoptóza je taká, že ona to všetko uzamkne, obalí, nič proste nevíde, aby nič proste neuniklo. Že je to vlastne pre dobro toho organizmu. Takže my máme viacero takých nejakých procesov a aj ak má niekto tieto gény poškodené, oni sa aj preto volajú onkogény, lebo poškodenie v týchto génoch môže viesť k rakovine, že môžu mať ľudia onkologické ochorenia. Takže mnohé tieto gény máme preto, aby sa to nestalo. A my životným štýlom dokážeme znižovať šancu, že by takáto nejaká mutagenéza sa diala. Aj naše telo si niektoré tie antioxidanty samotvorí, napríklad ten oxid dusnatý alebo melatonín. Rôzne látky, ktoré prijímame v potrave, tiež vedia ovplyvniť ich životnosť. A je to proste o tej dávke, že aj tie antioxidanty sú vlastne voľné radikály a oni neutralizujú iné voľné radikály tým, že voľný radikál sa zrazí s voľným radikálom a tak sa zneutralizujú. Takže takto fungujú. Akurát majú krátku životnosť a vieme ovplyvňovať tú ich životnosť tými našimi prirodzenými signálmi, že napríklad to prúdenie krvi v cievach aktivuje tie bunky endotelu, aby produkovali ten oxid dusnatý. On aj ovplyvňuje to rozťahovanie ciev. A vlastne všetko, čo je dobré pre cievy, je aj dobré pre mozog. Takže keď budete mať zdravšie cievy, budete mať zdravší mozog. To sa samozrejme prejaví aj na ostatných funkciách spánku, ako je vyplavovanie odpadu, obnovovanie tých neurotransmiterov, schopnosť učiť sa a aj to učenie tiež je také, že bdenie je špecializované na nasávanie nových informácií, vlastne len to, čo prejde bránou vedomia,
sa dostane do tej pamäte. A ten spánok je skôr špecializovaný na to triedenie, že počas spánku sa zosilňujú tie spojenia, kde tie bunky najviac medzi sebou pália. A my máme tých spojení síce miliardy, ale ich množstvo je obmedzené. A počas spánku sa vytriedia tie najslabšie, že spánok akoby vytrhával burinu, posilní tie najsilnejšie. A takýmto striedavým spánkom a bdením a selektívnym zabúdaním a selektívnym zapamätaním si sa vlastne zlepšuje to učenie. Ale keby sme ten mozog len stimulovali, nebolo by to také dobré. A tak ako aj mentálne ticho pomáha na tú pozornosť a lepší spánok, takisto napríklad aj šlofíky, že keď si dám nejakého krátkeho šlofíka, že sa výrazne zlepšuje schopnosť učiť sa. Napríklad sa to najviac prejavuje na nejakých motorických zručnostiach, že keď sa nejaký klavírista učí hrať na klavíri a robí nejaké chyby, tak keď si potom dá šlofíka, tak viac si z toho zapamätá. Alebo aj keď sa niekto učil šoférovať auto, tiež je to proste lepšie. Takže vidíme, že aj ten krátky šlofík, ktorý síce nezvýši inteligenciu ani proste nič, ale takto krásne vie podporiť to zapamätanie si, tak takisto aj to mentálne ticho krásne znižuje oxidačný stres a tam pri tom mentálnom tichu ide o to, že meditácia nie je ako trans a takisto to nie je len nejaká koncentrácia, že ja len v hlave nemám myšlienky, ale ja vnímam to okolie. Aj seba ako koncentrácia alebo mindfulness je ako výrazné sústredenie sa na niečo. Ale meditácia nemusí byť koncentrácia na niečo alebo koncentrovanie sa von. Čiže ja môžem byť buď doma, alebo v prírode, alebo na ulici, dokonca sa môžem rozprávať s niekým alebo niečo robiť. Len tam nemám 50 iných myšlienok, že proste vnímam to, čo robím, vnímam okolie, vnímam aj samého seba. Len tam nie je ten filter myslenia. Je to ako keď mám vodu, ktorá mi preteká cez filter a tečie mi špinavá voda, tak nebudem naháňať tú vodu a čistiť každú molekulu vody alebo čo, ale vymením ten filter, vyčistím ten filter. A spánok nám čistí tie filtre a meditácia je, že si dám ten filter dole a pozriem sa na svet bez toho filtra, vyčistím si ten filter, dám si ho naspäť, lebo ja vnímam veci cez filter myslenia, cez filter emócií, cez filter intuície a ono je dobré prestriedať ich. A spánok pomáha aj na to, aby sa nám tá celoživotná skúsenosť, intuícia, čo je vlastne hlas podvedomia, formovala. Že tie rôzne fázy spánku k tomu prispievajú. A potom viem všetky tie nástroje použiť. Že napríklad keď sa rozhodujem, že či sa mám zosobášiť s týmto človekom, alebo či si mám kúpiť tento dom, tak je dobré sa na to vyspať. Tá racionalita je fajn na matematiku, fyziku, chémiu, biológiu, ale život treba žiť aj emóciami. A keď to príliš preháňam na jednej tej rovine a nevyužívam tie iné nástroje na prežitie, tak je to škoda. A myslím si, že ten spánok aj to mentálne ticho nám potom pomáha, aby sme používali všetky tie nástroje. Aj to rácio, aj tie emócie, aj tú intuíciu. A keď ich všetky prestriedame, všetky použijeme, tak sú to všetko užitočné informácie pre nás. A potom je ten život taký plnohodnotnější. No a to vlastně, jak říkáš, my potřebujeme i myslet, i nemyslet, stejně jako hledáme tu balanci mezi používáním světla, a ať už je to ve dne, anebo v noci, protože my nemůžeme v noci nesvítit. My si musíme svítit nějakým světlem, protože jsme ve 21. století a nemůžeme si myslet, že teda se odstěhujeme do jeskyně, odstřihneme se od elektriky a tím budeme lépe spát. My můžeme využívat prostředky 21. století, ale musíme v tom vytvořit balanci. Takže jako potřebujeme přes den myslet a nemyslet, tak máme používat světlo v noci, teda ve dne a méně světla v noci, tak ta meditace nám pomáhá k tomu, aby jsme vlastně zkvalitnili spánek. Jak říkáš, nenahradí meditace nikdy spánek, ale spánek bude kvalitnější. A ještě teďkon, když bychom měli říct spánek, nebo když se říká 8 hodin,
některý lidi se z toho stresujou úplně, že jako ježiš, já jsem dneska spal jenom 6, tak když někdo spí kratší čas než 8 hodin, tak co se tam stane? Máš pravdu, že tieto biologické potreby môžeme očakávať a keď teda vieme, ako to chodí, vieme sa podľa toho zariadiť a aj tých odporúčaných 8 hodín, to je len taký priemer. Sú aj ľudia, ale tých je menej ako 1% populácie, že sú také dve rôzne formy génov a tí ich nositelia, tým stačí spať 6 hodín, ale to je naozaj menej ako 1% ľudí. Takisto ten priemer, že 8 hodín niektorí ľudia sú úplne že posadnutí tým, že keď som spal trošku menej ako 8 alebo trošku viac, už je problém a rúcam sa z toho. Lenže tým, že ja za každú cenu budem spať 8 hodín, to neznamená, že budem zdravý. To keď niekto proste spí viac, lebo potrebuje, tak keď sa bude nútiť spať 8, tak mu bude horšie. Lebo nejaká choroba sa tým môže prejavovať a treba tú chorobu riešiť. Že napríklad malé deti potrebujú spať viac a potrebujú spať aj 12-14 hodín, lebo sa vyvíjajú. Aj ten nervový systém im rastie, stále sa mení, oni sa musia učiť žiť s tým stále meniacím sa nervovým systémom, takže potrebujú spať viac. A napríklad aj ten jeden spánkový cyklus trvá približne 90 minút, ale veľmi malé deti, ten spánkový cyklus majú 120 minútový, on sa vekom skracuje. A starí ľudia majú napríklad 60-minútový spánkový cyklus, že tam už im chýbajú niektoré fázy spánku. A takisto aj to, že či sme skoré ranné typy alebo nočné typy, to sa tiež mení v priebehu života. Lebo počas toho, keď sme tínedžeri, tak všetkých nás to umelo tlačí do režimu nočnej sovy. Ale potom, keď už je po puberte, už sme trošku skoršie typy. Takže to všetci tak máme, alebo aj žena, keď je tehotná, potrebuje spať inak, ako keď nie je tehotná. A je to stále ten istý človek a má inú potrebu spánku. Takže vždy zohľadnite tie svoje potreby, tú aktuálnu životnú situáciu. Keď máte náročné, vyčerpávajúce obdobie, je to normálne, že potrebujete spať viac. Takže ak máte nejaké pochybnosti, je vždy dobré sa nechať vyšetriť, lebo objektívne samého seba nevie posúdiť nikto. Takže je fajn, že sa informujete takýmito podcastami, ale samého seba posúdiť nikto nevie, takže keď ste takí informovaní, tak sa môžete pýtať a proste sú to merateľné veci. Takže je dobrý nápad pozrieť sa na to takto. Takže v noci spěte a ve tmě a když jste unavený, tak si dejte šlofíka 20 až 30 minut. Takže teďkon už končíme, ale těším se na další díl. Ďakujem, dobre spíte. A ve tmě.